Mne sa líbí, jak vždy zapnuté mluví na VH. Jo, vôbec si nepredmieruješ kamo cez krabicu, vôbec, ani trošku. Tak to je halus ako no. Posledné ko... Šťastie. Tak to som nevidel toto. Jo. Hajty. Keďže už to je nejaká doba odtedy, čo som naposledy natáčal Overwatch, konkrétne to bolo pred 3 mesiacmi, normálne, hej, insane, jak ten čas letí, tak Valve Anti-Cheat, pokiaľ teda nejaký existuje, prešiel niekoľkými updatami a za mňa to je teda 101 oproti tomu, čo to bolo pred tými 3 mesiacmi. Posledných, ja neviem, 30 hier, čo som hral matchmaking, tak som možno vychytal jedného alebo dvoch tipsov, ktorí boli takí, že sus, ale o ktorých by som si nedovolil na 100% povedať, že cheatujú. V dnešnom videu by som sa zase chcel pozrieť na niektoré správy, ktoré ste mi písali na môj Discord ohľadne cheaterov, ale ešte predtým by som sa rád pozrel na tú svoju povestnú kartotéku cheaterov. OK, toto to je, vidíte, že tu je z nejakých, koľko, možno nejakých 30 hráčov. Ako ono je halu, že pokiaľ si ty cheatoval v CS2 nejak ten prvý rok, kedy sa to dá ako neriešilo, alebo kedy ten anti-cheat ešte ako tak nefungoval, tak že to vôbec nebere nejak spätne, že si cheatoval a teraz ti dá ban. Dobre, tento typ sa tiež nemá ban, tiež nič, nič. O, tento dostal ban. Typ sa tu flexí Supremom na Wingmanov. Ideme na ďalšieho. This user has not yet set up their Steam Community Profile. Nice. Ryuk tiež nič. Ding Dong tiež nič. Nič. Jo, a tento typ actually ešte aj hrá. Čo som napísal pri tomto? Full Blatant. Čiže tento typ bol Full Blatant, očividne CS-ko stále ešte hrá. Zaujímavé, buď prestal cheatovať, alebo prešiel na nejaké viacej soft cheaty. Jo, takže v podstate tí starí hráči, ja si myslím, že týchto by som kľudne všetkých mohol vymazať, pretože pokiaľ nedostali ban doteraz, tak si myslím, že už tomu systému ušli a nedostanú ten ban. Dobre, každopádne teraz prechádzame na vaše správy a na vaše demo, ktoré ste mi posielali na Discord. Čau, tom ty posielam demo cheatera, ktorý má na podľa mne na 99% VH, což bez cheatu by nezabil ani jedného, nejvíce ukázal kolem 4. 6. kola, ale v ich kolech cheatuje podľa mne. Zabil i přes zeď. Ok, tohto typ sa som actually pred videom pozeral a tento dostal ban. Takže to si myslím, že už aj nemusíme pozerať. Ban backbanom rekord so 3 dní dozadu. Čau, tu posielam demo, kde mali dvaja hráči VH a mám pocit, že jeden Abracabraja si potom zapol aj aimbot. Bol to premiér matchmaking na CSA 10 000 ratingu. Hráč sa volali Abracaiba a Rolex. Abracaiba mal VH od začiatku a potom tuším v strede hry zapol aimbot a Rolex ten sa zapol tuším v strede hry. Ok, toto znie celkom zaujímavé, takže sa poďme pozerať na to demo. Dobre, play demo Abracaiba, je to tu. Ešte predtým, ako budeme pokračovať, tak by som len rád v rýchlosti spomenul, že u mňa prebieha ďalšia Huge Depositors Giveaway, ktorá tentokrát bude trvať iba 5 týždňov, čiže relatívne krátko. Súťaže sú k dispozícii 3 nože a 2 AVPčka pre 5 rôznych výhercov. Opäť som skiny vyberal sám a vybral som len také, ktoré sa mi naozaj páčili. Pokiaľ by sa chcel do tejto súťaže zapojiť, alebo pokiaľ často využívaš môj kód TOMTY na GGDROPE, tak si nezabudni poslať formulár pod videom, kde je celá súťaž dopodrobne vysvetlená. Pokiaľ sa zapojíš, tak ti prajem veľa šťastia a taktiež ti ďakujem za podporu. Jo, Rolex a Abracaiba stále majú rovnaké mená, čo je fajn. Pozrieme sa na prvé kola, jak hrajú. Treba na tohto. No typ sa má dokonca aj skiny. Ukáže, či na to nemajú bany. Abracaiba má dokonca červený tento. Ban nemá. A tento druhý Rolex. Aj ten nemá ban. Romania. Dobre, tak teraz už len zistíš, či sú to naozaj cheatery, alebo že či sú to proste len dobrí hráči na nízkom ratingu. Okay, tak dobre, tak toto asi moc dobrý hráč nebude. Dobre, takže to bolo prvé kolo, hej, a tu no, potom WTF, to čo sa tu stalo? To chcem vidieť, čo sa dialo tu. Aha, skauta, no pome. Začíname také nepríjemné PTSD. Dobre, to sa mi asi iba zdalo, že tam je rovna toho typca. Okej. Okay. Jak si predmeril na toho v Andri, bolo trošku sus, ale mohol ho tam počuť, ja nevravím nič. Zatiaľ nebudem nejak osočovať. Ale, ten pohyb tej myšky. Dobre, už teraz som si tak na 90% istý, že typ sa cheatuje. Na základe toho movementu a strieľania. Typek je úplne clueless. To by ma zaujímalo, že či mu tam nevidno zbraň náhodou. Nevidno, celé to je za rohom. Wow. Kokos. Ešte, že ho zabil. Čo kúpil? Ja zase mám scoutu, hej? Radšej bude hrať so scoutov ako s M-kou, chápem, však so scoutou sa hrá ľahšie, ne? Keď máš VH-čko. Teraz jak tam začal vol... OK.
Jo, to je úplná normálka, kámo. To je úplná normálka. OK, pozrieme sa to spätne. Ako si krásne odkryť celý bečkový site, keď pushuješ zapou? Prvý spot, kde by mohol teoreticky byť, je tu. Druhý spot, kde by mohol teoreticky byť, je tu. Tretí spot, kde by mohol teoreticky byť, je tu, no. Ideme ďalej. Ďalší spot, kde by mohol teoreticky byť, je tu, no. Ďalší spot, kde by mohol byť, je tu. Ďalší spot, kde by mohol byť, je tu, no. V markete. Pozrieme sa, kde typ som mierí. V markete by mohol byť aj tu, aj tu, aj v strede, hoci kde v tom okne. A na to má Abrakajbra iný názor, radšej si namierí do stredu ničoho. A celý čas ide bokom k sajtu. Ahla, CTčko. Teraz musíme chvíľku počkať, nech mu tá jeho hlava spracuje, že naozaj tam niekto stojí a že to jeho VHčko ho neklame. A teraz to príde. Hlava. Let's go. OK, jedna vedná situácia. Som teda vie ešte, ako toto zvládne. Kámo, on je úplne clueless, to je strašné. What the fuck? Kámo, ty si úplne stratený. Čo ti práči, tak to som nevidel. Nice. A takto dáva potom každé kolo, kúka na to. Dobre, kámo. Jo, to je vončo. Tento týpek by si ani proti priemerným hráčom absolútne neškrtol. A to teraz nehovorím, že bez VHčka. Bez VHčka by som sa actually čudoval, keby sa dostane zo spawnu. Ale aj s tým VHčkom hrá tak strašne zle, že by ho aj podpriemerný hráč dokázal zabiť, si myslím. Len má to šťastie, že hrá proste na takomto ratingu, kde tí hráči sú fakt akože začiatočníci. No dobre, tento týpek teda na 100% cheatuje a myslím, že ďalej to nemá zmysel sledovať. Čo je dosť blbé na tom anti-cheate. Neviem síce, kedy sa hrála táto hra. Je v podstate to, že ono to hlavne banuje obvious cheaterov, proste spinbotterov a takýchto. Ale ako náhle niekto hrá takýmto spôsobom ako tu no Abrakajbra, kde iba využíva to VHčko úplne na maximálny potenciál, tak ten anti-cheat to podľa mňa nemá ani ako zistiť. Dobre, typek písal, že cheatoval aj ten Rolex, Shady Rating. Pozrieme sa na to, ako hrá 4800 rating. Ako myslel som si, že horší hráč ako tento Abrakajbra nebude, ale Rolex ho očividne predčil. Kámo, ale to normálne, strašne obvies, jak sleduje tie steny. Wow. Na čo sme tu natrafili? To je normálne comedy peak. Nice! Nice, kámo, zabil si jedného a jediné, čo ti na to stačilo, je to, že typ sa stal 4 sekundy na mieste bez toho, aby sa pohol. Dobre, ukáž sa Rolex, ako sa hodí Ačko. Chcem vidieť. Už mu idú aj z palácu. On už vie. Dobre, dobre, ide, ide. Posledný palec. Jak si ešte namierí presne na ňo. Pozri, celý čas sa na ňo pozerá. To mi príde normálne ako človek, ktorý v živote nehral nejakú FPS hru a začne ju hrať proste s VHčkom. Pozrieme sa, ako Rolex vie pikovať mid. Celkom parádne, on škoda, že nemá reflexy a aim. Antiflash očividne tiež, nie? One eternity later. Ja by som strašne chcel vidieť, ako ten typek vyzerá Irelo. Že či to je proste nejaké 10-ročné decko, alebo že či to je nejaký dedek starý. Kurva, kedy toto skončí? To bol taký average wall hacker peak. Čo ti práši, to je strašné. Už to radšej vzdal. A kam ide, kámo, nemáš bombu. Nice crosshair placement, aby mu náhodou z tej steny nevyskočil niekto. Som tu! Aha, došiel na side a už si uvedomil. Dobre, ešte jedno kolo s nami a pôjdeme ďalej, lebo toto normálne. Toto je úlet.
Ja proste idem rovne namierené stene celý čas a ignor úplne všetko, a už mu ide, tak už sa zaťahuje. Kokos, dobré. Typek zvládol včas tlačiť ľavé tlačítko myši. To úspešný deň pre neho podľa mňa. A na 100% verím, že ten typ, čo čituje úplne platantne od začiatku tej hry. A aj napriek tomu je bottom fragger. Na takomto ratingu, hej? To je celkom obdivuhodné. Dobre, ja si to dvoch hráčov ukázal svoje kartoteky cheaterov, aj keď si myslím, že je fakt, že mizivá šanca, že dostanú niekedy ban. Za prvé kvôli tomu, že je dosť možné, že už ani nehrajú tú hru. Ako keby, že ja hrám, že full VH a stále mám 4700 rating a stále som bottom fragger v tých hrách, tak asi by som sa tiež na to vykašľal. A išiel robiť radšej niečo iné. Treba pozerať sa von oknom, to tiež nevie hocikto. No a za druhé, aj keby že čitujú stále takýmto spôsobom na takomto ratingu, kde tí hráči možno ani nevedia, že proti nim niekto čituje, obzvlášť keď čitujú takýmto spôsobom, tak im možno ani report nedávajú a myslím, že ten Vaglive ani nemá ako zistiť, že proste používajú to VHčko. Takže Kubislav, mal si pravdu, obidvaja čitovali, ďakujem ti krásne za demo. Pokiaľ sa ti udeje ešte niekedy niečo podobné, tak mi to hneď posielaj, pretože tam na tom nízkom ratingu tí cheatery, to je iný level. Ahoj, posielam, myslím si, veľce vtipné demo, kde mám opravdu veľký pocit, že sme hrali proti štyrom týpkom, co mieli VH, ale hrali hrozne. Navíc to byli Češi a Slováci. Češi a Slováci, okej. Okay. Tak let's see. No ako takých hráčov, ktorým by ani ABčko nepomohlo, si myslím, že sme to už dneska mali. A akože týchto hráčov prekonať, to moc neviem. Ok, takže mali by to byť títo. To sú už tie ratingy trošku vyššie. Aha, one game ban on record, no way. Akože je možné, že to není na CSko, hej, ale what are the odds? Typ sa má ban, ďalší. Aj ďalší. No way. Maro? Aj Maro má kam? A všetci v ten istý čas? No to mi je ľúto, chlapci. To mi je ľúto, aj tento. Normálne všetci majú game ban. Tento nemá, ale ten nebol, ten bol solo podľa mňa. Ale tí štyria, čo boli primejdi, Češi a Slováci údajne, tak ako chlapci, no asi ste si fest dobre zahrali, nie, tú hru. No ukáž, pozrieme si aspoň jedno kolo, trebárs toho Ombreho, ako hral. To on dal zo pár kilov, tak ukáž. Mne sa líbí, jak vždy zapnuté mluví na VH. Počkaj. Dobre, keď už sme pri tom, tak sa pozrieme aj na druhý, aj na druhý tým, hej? Že či tu no sú nejaké, ale dobre, to už ten účet vyzerá hneď inak. Ban není, tu tiež nie. To tiež nie, takže ako, no, neviem kam, že kto tu čítoval, ale ukáž. Ukáž, ako si zahral toto kolo, to zvedavý. Dobre, movement tu nejaký je, aj nejaké stratégie. Teoreticky by to ani nemusel čítovať toto kolo. Dobre, to je fest divné, jak tam zastal a nešiel ďalej, jak tam videl, že tam typ, co stojí s VIPom. To je ako celkom uletík, nie? A to nie, s VIPom, zemkou tam je. Ale zaujímavé, jak sa tam kukol a hneď to stiahol naspäť, nie? Fest zaujímavé. Teraz čakám na typ sa vo vente. Počkaj, počul tam vôbec zoskočiť? Počul jedno vo vente. A to bol tento, ktorého zabil. Teraz nejaký zvuk? Nie, typ so tam volkoval do tej venty. Akože môže to tušiť, hej, že tam je. Môže to tušiť, ale what are the odds? Že typ so prvýkrát, že niekto ho drží na rampe na ľavej strane s M-kou, čo je tak unlikely, ty kokos, keď to rýchlo prebušuje cez tú ventu. Ako to by som nečakal ani ja, popravde, a ešte nedúplom, že na ľavej strane by ma čakal. A ďalšie, že tu noho čaká v tej vente. Že tam, ja neviem, kámo, no tí typci sú úžasní. A ešte ho tam aj prifajrol. House. To čo tam aj píšu v čete. Ty čuráku, ten má dosť? No, Ombre si uletel toto kolo ako celkom. Parádny nate. Jo. To no vidíš, jak ten typ to skutočne zdiera. Ideme na toto kolo. To už je za CTčka, prvé kolo pištovkové, tak som zvedavý. Či sa mu tam podarí dať nejaké fliky, alebo to bude zase VH fiesta. Aha, fliky sa asi nekonajú dneska. A to je normálne vidieť na tých VHčkarov, oni si to podľa mňa neuvedomujú niekedy, ale keď mieria na nejaké jedno miesto a vidia, že im tam ide ten typco, tak oni si normálne nastavujú, pripravujú sa. Ako pokiaľ čituje tento typco, tak si myslím, že čitujú pravdepodobne aj ostatní. Jo, toto bol normálny kill. A toto ako... Pokiaľ dostali komplet všetci bany, tak by som sa absolútne nečudoval, kebyže používa VHčko každý jeden z nich. Dobre, a to potom už nedal nič, kámo. Za všetky tieto kola nedal nič, hej? To čo, ako sa vypol, alebo čo? Jo, vôbec si nepredmieruješ, kámo, cez krabicu vôbec, ani trošku. Tam nedrží nič. Teraz keby mu niekto prevolkuje tú hatku, tak je proste mŕtvý, ale logicky.
Pozri sa ešte, jak sa otáča do tej steny, aby sledovala tých dvoch, že čo robia. Ale dobre, zober si aj to, že jedna vec je čitovať sám, hej, keď hráš solo. Že, ja neviem, asi ťa to baví vyhrávať nad hráčmi takýmto lacným spôsobom. Ale druhá vec je čitovať s ďalšími troma teammateami. To už čo je? Normálne napíšeš teammateovi, kamo, poďme si zahrať matchmaking, tu máte VHčko, že si to pustíte a poďme povyhrávať. Povyhrávať takým štýlom, že 6-9 prehrávate. Počkaj, vyhrali to vôbec tú hru? 6-12. Wow. Tak to je halu za konou. Posledné ko... Čo ti je? Tak to som nevidel toto. To čo bolo ako? To bol normálny výkrik do tmy. Lukáš, pozrieme si nejakého druhého oného. Teráka. Počkaj, nie je to tento ten jeden jediný, ktorý z nich nečituje? Jo, toto je ten jediný, ktorý není teammate s nimi. Lukáš, tohto trebárs, či ten dočitoval napríklad toto posledné kolo. No ale minimálne sa to kolo nevidieť, že by čitoval. Ale halus, no, ako tento typ, co šiel full bomby. Ešte takto Prochio by som možno kúkol, ten mal 20 kg. Dobre, toho tam počul, nič special, normálny spray, aj keď nie úplne normálny spray, hej, ale ako viem sa cítiť do jeho koše, keď niekto behá s takom hore dole, že triafať sa do neho je mŕte ťažké. He has no brain cells. No, ako smrdí mi to aj tu, no popravde. Reaction time 1500 milisekúnd. Aj tento bude mať podľa mňa. Ako nie je tam zatiaľ nič, nejaké brutálne obies. Ale už len toto napríklad. To bolo veľmi zaujímavé, jak zastal, začal sa pozerať hore na heaven. Dobre, ešte. A tu nadal, tu nadal 4 killy. Jedný typ, keby nie je nahitovaný, tak by ho podľa mňa možno aj zabil. Ty skurvený hombre. Volkovať netreba, však na čo? Predmierí si niečo? Do hadky si nepremierí, hore na catwalk si nepremierí, na sade si nepredmierí nič? Netreba, však čo? Však sú len dvaja. Wow, ešte že nestojí nejak open, že ho vidno z každej jednej strany. Počúvaj ma, pozri, stojí tu, vidno ho z mainu, vidno ho zo sajtu, vidno ho zo zadu, ešte to pikoval tak, že ho bolo vidno aj z heavenu. Perfektný spot na klačovanie. Stať pred ventou. Dobre. Nie, neboj sa kamo, nedefuzuje. Nedefuzuje to. Bez šance, že by to defuzoval. A teraz už defuje, pozor, pozor. Vysprejuje ho cez stenu. Aj tak to prehral. Jeden main, jeden heaven. Dobre. Dobrý sprej. Jako proste sonduje cez tú kravicu, to je úlet. Ale dobre, musím uznať, že tento typek to schovával oveľa lepšie ako Ombre, hej? To ako Ombre si trošku uletel. Každopádne, tipsi podostávali bany, je to úplná komédia toto, čo tu predvádzali a najviac smutné na tom, pre nich smutné je to, že to nakoniec aj tak nedokázali vyhrať a ich NMAci to vyhrali s dosť veľkým nadhľadom, 6-12. Ako proste, čo na to povedať? Vykašlite sa na to, normálne s tým VHčkom to nefunguje a hrajte to normálne. Normálne, zlepšujte sa v tej hre a budete hrať lepšie, ako ste hrali teraz. A pokiaľ vás to nebaví, tak to proste nehrajte, na čo máte kaziť hru ostatným. No okej, okay, ja osobne som si myslel, že pozrieme tých demo replayov viacej, ale keďže tieto posledné dve hry boli normálne top cinema, tak asi toto už ukončíme. Každopádne, pokiaľ máte podobné hry, tak stále mi ich môžete posielať na Discord. Pokiaľ neviete, akým spôsobom mi to máte posielať, pretože veľa z vás mi tie demo posielate zlým spôsobom, tak pod týmto videom je odkaz na video ďalšie odo mňa, kde vysvetľujem behom 1 minúty, ako mi poslať to demo. A ja vám ďakujem za sledovanie, dúfam, že vás toto video pobavilo, mňa teda určite a snáď pri takomto videu alebo niečom podobnom sa čoskoro opäť uvidíme. Ďakujem za sledovanie a vidíme sa na budúce. Čaute.